Vrcholom ponuky v modelovom rade Škoda Octavia je verzia RS. Je to silné a športové auto. A keď niekto má výčitky takého ekologického svedomia, že športové auto má veľkú uhlíkovú stopu, má veľkú spotrebu, nie je veľmi praktické, tak práve tento mýtus borí novinka, s ktorou prišla Škodovka koncom minulého roku, a je to Octavia RS plug-in hybrid, čiže auto využívajúce spaľovací motor, ale aj elektromotor. Takou tou ekologickou daňou za hospodárnosť a za ekológiu je zmenšenie batožinového priestoru. Klasická RS-a len so spaľovacím motorom 640 litrov, táto IVčková plug-in hybridná 490 litrov, a pod dvojitým dnom tu nájdeme už len káble, pretože sú tu umiestnené batérie s kapacitou 13 kWh. Pod kapotou nájdeme malé prekvapenie. Keďže je to plug-in hybridná Octavia, tak pohon tu zabezpečuje spaľovací motor, ale aj elektromotor. A o tom, že športové auta nemusia mať veľké objemy, hovorí práve táto plug-in hybridná Octavia, pretože ten spaľovací motor má objem 1,4 litra a pomocou turba výkon 110 kW, čo je 150 koní, a ďalšie koníky mu doháňa ešte elektromotor s výkonom 85 kW, takže celé to dáva spolu až 245 koní. Celkovo ten systémový výkon celej hybridnej sústavy má 180 kW a veľmi dobrý krútiací moment 400 Nm, to je o 50 Nm viac, ako má Octavia RS len s dvojlitrovým spaľovacím motorom. Naozaj je to športové auto, z 0 na 100 to dá za 7,3 sekundy a to sú skutočne dobré hodnoty, aj napriek tomu, že Octavia RS plug-in hybrid oproti klasickej Octavii RS len so spaľovacím motorom váži zhruba o 190 kg viac, pretože to je hmotnosť batérií a príslušenstva, tak napriek tomu tá spotreba je naozaj ekonomická a ekologická. Vy si viete zvoliť, akým režimom chcete jazdiť. Na plne nabité batérie prejde RS a plug-in hybrid zhruba tých 50 km, alebo si to viete hodiť do režimu hybrid a vtedy, keď chcete, tak si to všetko manažuje len auto, alebo viete si ten hybrid urobiť individuálne, takže vy si viete nastaviť, ako sa dobíja tá batéria počas jazdy, alebo koľko jej treba ušetriť. Čo sa týka nabíjania, tak tu platí naozaj pri plug-in hybride takéto staré, známe, klasické nabíjať, nabíjať, nabíjať. A práve vtedy má ten plug-in hybrid zmysel, pretože keď zoberete, že prejde zhruba tých 50 km čisto na elektrickú energiu, tak pri nejakom akčnom rádiuse 100 km denne, keď spravíme, tak potom nám vie vychádzať spotreba zhruba okolo 2,5 až 3 litre. No nie je to to, čo deklaruje výrobca, pretože ten uvádza 0,8 až 1,6 litra, ale to je asi nereálne. Ale skutočne pri takej normálnej jazde s plnými batériami, tak tam sme sa vedeli pri dennom nájazde kilometrov okolo stovky pohybovať niekde 2,5 až 3 litre benzínu na 100 km, čo je naozaj skutočne veľmi dobrá hodnota. Ak aj ide RS-a len čisto na spaľovací motor, napríklad na diaľnici, tak ani tam tá spotreba nie je tragická, pohybuje sa niekde na úrovni 7, 7,5 litra, a keď sa pohybujete po meste čisto len na benzínový motor, tak tam to je zhruba okolo 5 litrov. Toto je podľa mňa 3 v jednom, pretože práve plug-in hybridná Octavia poskytuje jednak skutočne praktickosť a veľký vnútorný veľkorysý priestor rodinného kombi. Kto vie rýchlo jazdiť, vie sa s týmto autom aj vyšantiť, a k tomu ďalší benefit je ekonomika a ekológia tohto auta, a keď sa naozaj používa správne, čiže tie batérie sú väčšinou nabité stále, tak vie mať veľmi nízke prevádzkové náklady. So take a look at me now.